Dobre ľudia, kokos, máme tu nejaké hovadiny. Dobre. Čaute ľudia. Ja vás pozdravím. Čaute ľudia, ahojte. Policajtov strieľajte. Dobre. Ľudia, dneska si zahráme. Hádajte čo? No. Zahráme si jednu menšiu hru. Kokos, kde to je? Vyskúšame toto napríklad. Sorry, že vám toto bude ako blbo tak búkať, ale prepáčte, lebo troška som sa pohol, tak mikrofón to tak započul. Pane Bože. To sú peniažky, ale kokšo. Dobre. Pane Bože, ty kokos. Prečo musím vychádzať jak najväčší idiot roka? Paráda. Oh my god, prečo tu čupíte mne? Taký... Haló? Paráda, dobre. Kokos, však rob to rýchlejší, vole. 200 000 za sekundu. Keby tu malo aspoň 500 miliónov, hentam, tak to by som už nič nehovoril. Jako. Dobre, typeček si myslí, že ma predbehne. Dobre. Ľudia, typkovia ma nepredbehnú reálne. Tento typek, to čo sa tu snažil, on sa snažil tak bam tam. Ja mu dám naskok na kľudne 500 rokov na hodinu, ale dám mu na hodinu naskok, ja to takto iba budem. Ľudia, nerobím si z tohto videa srandu. Pôjdeme fakt, že plnými bombami. To už stačí, počkaj, čo koľko nám... No, Rebírt, na to ešte nemyslím. Sice by sa možno hodil, ale... Ako sme tu spiritadované... Haló, buď ticho! Dobre, Páne Bože. Týpek, však sa posnáš, vole. Koľko stačí. Čo, škoda, no na toho ešte nemám. Aspoň keby to držalo húbku. Drž húbku, vole. Drž húbku. Jupí, Ježiš. Prečo minus WTF? Minus 1. Nice. Very good, vole. To je fakt paráda. V tejto hre sa nerobí nič iného, než sa proste nepozerá na toto, ako si tu... No, neviem čo, ale okej. Dobre, ľudia, trošku si to tu našetríme. Počkáme. Týpek má Fiery klub. Mu kúpim aj 500 krát za hodinu. Prečo ide... Počkaj.
prečo nie? Ale minus 1 WTF. To bude 50 materiálov a stačí basta. Vybavené. 50 na 50, kokšo. Bebe, dobré ráno. Mele, dobré ráno, dobré? Jestem sem. Za Robuxy teraz nič nekupujeme. Prečo zase minus 1? To je nejaká pribugovaná hra. Minus 1, to odkedy sa takto volá? Ľudia, zahráme si nejakú inú hru, nie? Nebudeme tu kysnúť na nejakej blbosti. Ešte mi to zamrzne v oko. Fújha. Zlatá brána, zlatá brána. Čo to je to? Čo to je toto? To vypadá možno zaujímavo. Uvidíme, čo to je. Sigmini Studio. Vysvetlite mi, ľudia, čo to je? Píšte do komentárov, čo to je vlastne za hru, kokos. Ja sa tu nedočkam nikdy. To mi prípada jednu vec. Hekovanie. Dobre, už nehekujme. Asi ľudia, takto vám to poviem. Sme u konce tohto videa. Majte sa dobre a dávajte hlavne odbery. Tak čaute ľudia.